Ako pridať vypínač do mobilnej aplikácie? Na mobilnom zariadení, ktoré je pripojené k vašej domácej Wi-Fi sieti, si stiahnite a spustite aplikáciu Smart Life. Najskôr je potrebné vytvoriť účet v aplikácii. Registrácia je zadarmo. Po prihlásení sa vám zobrazí táto plocha. Wi-Fi vypínače po zapnutí prúdu začnú automaticky blikať. Sú v párovacom móde a všetky dostupné vypínače by sa vám mali automaticky zobraziť, ako v tomto prípade. Ak sa vám dostupné vypínače nezobrazili, môžete ich nájsť manuálne, buď kliknutím na tlačidlo Pridať zariadenie, alebo na ikonku plus v pravom hornom rohu obrazovky. Dostupné vypínače by sa mali zobraziť na vrchu zoznamu. Ak tam nie sú, nájdite možnosť Switch Wi-Fi a kliknite na ňu. Zadajte heslo k vašej domácej Wi-Fi sieti. Nepoužívajte 5 GHz siete ani siete pre hostí, inak párovanie nemusí fungovať. Uistite sa, že vypínač je pripojený k elektrickej sieti a jeho LED dióda bliká. Párovanie by malo trvať iba chvíľu. Ak máte s aplikáciou spárovaných hlasových asistentov, vypínač sa automaticky spáruje aj s nimi. Vypínač si môžete pomenovať stlačením tlačidla s ikonou ceruzky. Tým je proces dokončený a v aplikácii už máte priradený Wi-Fi vypínač, ktorý môžete ovládať odkiaľkoľvek.